Po známej zvučke následujú správy v slovenskom jazyku. Vitajte. Predsednička zhromaždenia Srbska Ana Brnabičová dnes vyhlásila, že premiér dočasných prištinských inštitúcií Albin Kurti v Bruseli odmietol rozhovor s prezidentom Srbska Aleksandrom Vučičom a to znamená, že si dialog neželá a nemá žiaden záujem urobiť krok k tomu, aby Srbi na Kosove a Metohii mali aspoň základné ľudské práva a dôstojný život. Ako povedala Brnabičová, Vučič vie argumentovať, nebojí sa povedať pravdu a žiada priame odpovede, čomu sa Kurti jednoznačne vyhýba. Kurti svojim správaním potvrdil, že vlastne nemá zámer implementovať bruselskú dohodu ani vytvoriť spoločenstvo srbských obcí. Prezidenta Srbska zaujíma, kedy celý svet konečne urobí nejaké kroky, ktoré by prinútili Kurtiho dodržať podpísané dohody. Ako ďalej poukázala Brnabičová, prezident Vučić neodmieta žiadne stretnutie a dialog medzi Belehradom a Prištinou a bude naďalej bojovať a rozhodne trvať na dohode, ktorá by znamenala lepší život pre Srbov na Kosove. Premiér Srbska Miloš Vučević dnes v Belehrade na Voždovci položil veniec na novo odhalený pomník srbskej hrdinky Milunky Savičovej. Práve na Voždovci Milunka strávila posledné roky svojho života. S premiérom tu boli prítomní aj minister obrany Bratislav Gašić, minister kultúry Nikola Selaković, náčelník generálštábu Milan Mojsilovič a ďalší. Autormi tohto pamätníka sú Zoran Ivanovič a Jelena Atanaskovičová. Srbská hrdinka Milunka Savičová žila v rokoch 1892 až 1973 a ako dobrovoľníčka bojovala v Balkánskej vojne aj v Prvej svetovej vojne. Bola vzorom smelosti a hrdinstva. Štyrikrát bola zranená v bojoch za slobodu svojej zeme a bola najoceňovanejšou ženou Prvej svetovej vojny. V hospodárskej komore Srbska dnes boli vyhlásené víťazky 3. celonárodného súbehu pod názvom 100 úspešných podnikateliek. Súbeh zorganizoval verejný podnik Pošty Srbska s cieľom podporiť ženské podnikateľstvo a podniky, v ktorých majiteľky sú ženy. Pre 100 najúspešnejších kandidátok je zabezpečený bezplatný reklamný priestor v poštách v Srbsku a tlačená bude aj brožúrka, v ktorej sa o nich bude písať. Súbeh bol otvorený od 8. marca do 8. apríla pre všetky podnikateľky malých podnikov z územia Srbska a hodnotené boli pracovné aktivity, biznis myšlienky, ako aj spoločensko-zodpovedné aktivity. Pokrajinský sekretariát pre poľnohospodárstvo, vodné hospodárstvo a lesníctvo vyčlenil viac ako 85 miliónov dinárov na spolufinancovanie investícií v rámci vybavenia dobytkárskych fariem na území pokrajiny Vojvodiny. Zmluvy boli podpísané dnes s úhrne 81 farmármi. Na tohtoročnom súbehu prostriedky boli vyčlenené na vybavenie fariem dobytka, ošípaných oviec, kôz a hydiny. Tiež boli vyčlenené prostriedky na kúpu zariadení na dojenie, chladenie a skladovanie mlieka. Pomocníčka pokrajinského tajomníka Dragica Iličová pri tej príležitosti vyhlásila, že v predchádzajúcom 8-ročnom období rezortný sekretariát investoval už 693 miliónov dinárov na tieto účely a podpísaných bolo doteraz viac ako 750 zmlúv. Dve detské skupiny mládežníckeho kultúrno-umeleckého spolku Svätý Sáva z Novej Pazovy včera večer odcestovali na turné do Bulharska. Ako povedal predseda spolku Milivoj Kipič, cestujú na medzinárodný festival folklóru s názvom Balkan Fest. Koná sa vo Varne a našich folkloristov tam čakajú tri vystúpenia, v rámci ktorých predstavia piesne a choreografie zo Srbska. Toto je prvý tohtoročný výlet detských skupín do zahraničia a je to aj odmena za celoročnú prácu detí, za ich úspechy a snahu. Na štadióne Jednoty v Starej Pazove na malom hádzanárskom teréne zajtra začne 6. ročník memoriálneho turnaja Nikola Vulinovič. Turnaj potrvá do 10. júla a očakáva sa účasť 32 skupín zo Starej Pazovy a okolia. Organizátori pripravili bohatý program pre všetkých zúčastnených, pre športovcov aj publikum. Všetky vyzbierané prostriedky budú usmernené pre humanitárnu organizáciu Zagrli srdcem Nikola Vulinovič.
Predstavenie Larry Thompson, tragédia jednej mladosti, ktorú nacvičili žiaci Staropazovského gymnázia a technickej školy, včera večer odohrali s humanitárnym cieľom. Hru odohrali už po 7-krát a ich predstavenie bolo na Pokrajinskom festivale mládežníckych divadiel vyhlásené za najlepšie. Iniciátorom Zahrať divadlo s humanitárnym cieľom bol Vuk Korač a značením ho podporili nielen spolužiaci, ale aj profesorka srbského jazyka Sofia Miloševičová, ktorá bola aj režisérkou. V Starej Pazove sú aktuálne dve ťažko choré deti. Mladí herci financie presmerujú na organizáciu Budihuman. Vyzbierali spolu 40 000 dinárov, z čoho polovica pôjde pre Veľka Saviča z Vojky a druhá polovica pre Ivanu Ďordevičovú zo Starých Bánoviec. Dnes v priestoroch základnej školy Milan Hadžič vo Vojke sa konal slávnostný program, na ktorom boli zvolení žiak generácie aj športovec generácie. Titul najlepšieho žiaka si odniesla talentovaná usilovná Andrea Dekičová, ktorá sa zúčastnila na mnohých súťažiach. Jej najobľúbenejší predmet je srbčina a plánuje ďalej študovať na gymnáziu v Starej Pazove. Športovcom generácie sa stal Jovan Kujundžič. Hrdý bol na nich všetkých nielen učiteľ Živko Čurčin, ale aj riaditeľka školy Slavica Stošičová. V tejto generácii bolo 43 žiakov, z nich jeden si odniesol aj Vukov diplom a traja boli na republikových súťažiach. Ešte ostaneme pri téme školstva. Dnes v základnej škole Simeon Aranický sa v rámci jednodenného seminára konali prednášky na tému komunikácie v týchto časoch plných výziev a Staropazovská škola bola hostiteľom. Privítali dvoch renomovaných profesorov srbského jazyka a literatúry z belehradských gymnázií, Nenada Gugla a Milorada Dašiča. Podľa prednášateľov väčšina problémov vzniká kvôli nedostatočnej alebo nesprávnej komunikácii. Hovorilo sa tu o témach ako rozvoj komunikačných schopností u učiteľov, možnosti tímovej práce a medzipredmetovej spolupráce. Seminár bol financovaný zo strany Pokrajinského sekretariátu pre vzdelávanie, predpisy, správo a národnostné menšiny. V Novom Sade v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov bola otvorená výstava s názvom Korene. Ide už o jubilejný 10. ročník. Výstava Korene prezentuje umelecké diela malého formátu, ktorých autormi sú slovenskí výtvarníci zo Srbska. 25 umelci predstavili sa rôznymi technikami a témami maliarského, grafického, fotografického a najnovšie aj sochárskeho prejavu. Výstava Korene je súťažného rázu a vznikla na iniciatívu staropazovského maliara Jána Agarského. No tak sme žili, že to videjú už ako Korene. Slovenskí umelci pôvodom, ktorí žijú v Srbsku a sú školení a tak sme to nejako... A potom, že aby to bolo jednoduchšie transportovať práce, lebo máme bienále v Bárskom Petrovci, tam sú také väčšie práce, monumentálnejšie, ale také niečo menšie, jednoduchšie, čo by sa dalo transportovať aj poštou a tak. Tohtoročná výstava sa niesla v duchu spomienky na nedávno zosnulého výtvarného kritika Savu Stepanova, predsedu hodnotiacej komisie tohto podujatia. Na iniciatívu teda aj Savu Stepanova, ktorý povedal svojím spôsobom, že ajde, urobme ten trochu ako výnimku, že keďže desiate výročie, aby sme dali dve ceny, teda dve rovnocenné ceny za prácu, teda sú z okolností dvaja pazovčania, teda to je Jan Agarský, ktorý podal nám z vlastie, on sa nejakú dlhšiu dobu zaoberá kolážom, kde môžeme teda povedať, že majú veľkú kvalitu. Druhý, ktorý dostal, to je Miroslav Havrilov, ktorý je prakticky sochár, ale sa zúčastnil už pár rokov teda aj na týchto koreňoch so svojimi kresbami. Súčasná slovenská vojvodinská výtvarná scéna v Srbsku je takto každoročne predstavená ako celok a približuje aj súčasné tendencie výtvarného umenia. Výstava Korene bude aktuálna aj v júli.
Pozvánka na pekný hudobný zážitok, koncert s názvom Mesečina i druhé muzičké impresie. Toto hudobné podujatie je na programe zajtra 28. júna v predsále Staropazovského divadla so začiatkom o 20. hodine. Predstavia sa dve klaviristky Kristýna Blažičová a Bojana Soviľová. Ak máte radi filmovú klasiku a chcete si vychutnať pozeranie filmu vonku pod holým nebom, jedinečná príležitosť sa ponúka už tento víkend. Pri obchodnom centre BIK Nová Pazova, ktorý je v blízkosti bazénov, sa bude zajtra o 21. hodine premietať film Bohemská rapsódia o hudobnej skupine Queen a jej frontmanovi Freddie Mercurymu. V sobotu Slnko mamino v hlavnej úlohe s Brankou Katiť. V nedeľu britská krimikomédia Snatch s Bradom Pittom. Vstup je voľný, pripravené budú početné stoličky na sedenie a film si budete môcť pozrieť teda vonku. Takéto filmové akcie sa budú pri Bigu konať každý piatok, sobotu a nedeľu a program premietania filmov je zverejnený na facebookovej stránke obchodného centra BIK. V termíne od 29. júna do 8. júla sa bude v Staropazovskej obci vykonávať postrekovanie dospelých foriem komárov zo zeme aj vzduchu. Ide o miesta Staré Bánovce, Nové Bánovce, Surduk, Belegiš, Stará Pazova, Golubince, Nová Pazova, Krnešovce a Vojka. Postreky sa plánujú vo večerných hodinách v čase medzi 18. a 22. ak na to budú vhodné poveternostné podmienky. Prostriedok na ničenie komárov je toxický pre včely, preto upozorňujeme včelárov, že je potrebné včely presťahovať aspoň 5 kilometrov do bezpečnejších miest. Účinok postreku trvá 3 dni. Piatok polooblačný s teplotami od 19 do 29 stupňov, bude narovnako aj slnečných lúčov, aj oblakov na oblohe. Čo sa týka vetra, fúkať bude slabúčko z premenlivých smerov. Na záver meninová rubrika. Ladislav a Natália sú oslávencami dnes, zajtra Slavoj a Beata. To už bola bodka za správami. Želáme vám príjemný zvyšok dňa.